Už 10. januára štartuje na Markíze nový dobový seriál s názvom Dunaj k vašim službám. Píše sa rok 1939 a podobne ako všetky veľké európske mestá aj Bratislava otvára svoj moderný obchodný dom. Dej nového seriálu je však situovaný aj do komplikovanej doby vyhlásenia slovenského štátu. V úlohe príslušníka nacistickej SS sa predstaví Janko Koleník. Ja hrám Waltera Klausa, nemeckého pohlavára, ktorý má za úlohu teda nejak politicky sa angažovať na Slovensku v roku, kedy Slovensko začalo byť pod nemeckou nadvládou, a som veľmi rád, že táto úloha pripadla práve mne, pretože myslím, že takúto politickú linku a politicko-historickú linku tam mám asi jediný, čo je super. Úlohy predavačky v obchodnom dome sa zhostila Kika Svarinská, ktorú najviac fascinuje práve doba, v ktorej sa seriál odohráva. No musím povedať, že je to naozaj výnimočné, pretože celá tá doba a tie kostýmy a proste tie účesy prinášajú so sebou takú gráciu a je to všetko také ženské a Kristýna Svarinská a.k.a. Pouličný chlapec z Mikín proste prišiel do týchto nádherných kostýmov a je to veľmi príjemná zmena. Rachel, predstav nám svoju postavu. Moja postava je Kristýna a je to také naivné dievča. Vyzerá na prvý pohľad, že je taká trochu hlúpejšia, ale není zlá a teda má nejaký vývoj v tom seriáli a treba to pozerať. Okrem vizuálne atraktívnych scén a kostýmov sa môžeš tešiť aj na premakané dobové kulisy. Ja si myslím, že v takomto obrovskom ateliéri som ešte neučinkoval. Mal som šťastie hrať v historických a dobových seriáloch, ale toto je naozaj obrovský komplex, že keď som sem prišiel prvýkrát, tak som to nemal šancu za jeden deň celé objaviť. Takže je to asi najrozľahlejší ateliér, ktorý sa mi zdá veľmi autentický a dobovo profesionálne zvládnutý. Posledná otázka, prečo by si mladý divák mal pozrieť dobový seriál? Každopádne nejakú reflexiu histórie a doby, na ktorú v dnešnej dobe zabúdame. No a aby to nebolo iba o tej politike, o tom dejepise, tak stále je tam v popredí ten človek a jeho vzťahy, jeho ideály, jeho pokusy o šťastie životné a kadejaké peripetie. No a toto dúfame, že v tom krásnom, pozlátenom prostredí obchodného módneho domu bude zaujímavé na pozadí také tej špinavosti politické. A keď sa to celé tak dokopy zamota, tak to môže byť celkom dramatické. Ty si túto seriálovú novinku nenechaj újsť už v útorok 10. januára od 20:30 na obrazovkách televízie Markíza.